Takže ahoj ľudia, teraz si ukážeme niečo z tanku online. Takže pozerajte sa pozorne, pozorne. Poznáte mapu Polygon? No, tu je mapa Polygon. Viete, poznáte, to všetci poznáte určite. Tanky online poznáte, to musíte poznať. No, skoro každý vraví, že to je blbosť. Lenže ja vám teraz ukážem niečo super, čo som nedávno objavil. Počkajte. Podrž mi kameru, aby to bolo vidno, hej. Takže. Tak, a teraz pozerajte. Vidíte to? Vidíte? Vidíte? Proste what the fuck? Čo? To je mega. Samozrejme táto tá gulička na tom prasati či koni, čo to je, nebude, ja som tam strelil. No a myslím, že toto ide len, ak si vlastne vyrobíte svet. Chápete ma, ne? Proste je to mega. No, ja som si ho vytvoril. No a teraz pozerajte, počkajte, pôjdem preč. No, zapneme si nejaký polygón. Napríklad tento. To nás budú killovať, to nie. Nie, aj to nás budú killovať. Poďme napríklad sem, no. Tak, ideme to znova skúsiť. To je moje brucho. No, načítaj sa. No, sme tu. Presne pri tomto. No a je to tu? Áno, je. Videli ste to tiež? To bol Viber, ak ste to počuli. Pokúsme sa tam skočiť. Aspoň takto. Áno, je to tu. Je to tu. Takže ide to aj normálne, neviem prečo to mne vtedy nešlo. No tu vidíte normálny obrázok už. Bez tej bodky. Zdá sa mi, že to je nejaký kôň, ktorý má laserové oči, nie? Nie je? Podľa mňa áno. Nevadí. Teda. No tak to je všetko z tohto videa. Ak sa vám to páčilo, tak dajte like. A ak dáte dislike, tak budem nespokojný. Naštvem sa a zabijem vám rodinu. Ale nie. Bože, kopírujem sa asi. No, tak to je všetko z tohto videa a čau.